smrče. Zber smrčka obyčajného. Smrček obyčajný, alebo smrček český. No český to nebude, lebo to je na Slovensku. Český, keď je to tu. V takýchto zarastoch. Máme tomu názov smrček obecný. Takzvaná smaržľa. Využitie pokrývky hlavy ako zbernej nadoby pri kontrole kravského stáda, dá využiť čas na zber lesných plodov. Momentálne všetci sú v očakávaní. Nejaké prekrútené oplotky, drot. Á, máme nový prirastok. Máme prirastok, preto také vzrušenie v stade. Tam je biela hlavička, pozeraj. Preto tu je dneska také pozdvíženie. No. Áno. Pozrite sa, neskutočne, aké je to vitálne. Ktorá je matka teraz? Kdyby... Jeden z otcov sa hnieva. A to asi sa hnieva kvôli tomu, že má bielu hlavu. Ten černý bík. Což je zvláštne. Bola tá hnedá? Vyzerá zdravé, vitálne. Našli si tu tento záraz, ktorý im vyhovuje, noci trošku pršalo. Pod stromami je bujná tráva a plus je tu zárast bylín, ktoré im veľmi chutia. Hlavne tu majú pokoj za vetrie. Ferdinand si značkuje teritorium. Chce nám ukázať, že nesme moc vítani tu. Keď sa stade nie... Nepohneme, tak... Pohne sa ho. Byku v stade je najlepšia ochrana pred predátormi a tulovými psami.